Pri príležitosti blížiacich sa komunálnych volieb sa premiér Slovenskej republiky Robert Fico rozhodol svojou prítomnosťou podporiť kandidátov, ktorí zastupujú vo voľbách stranu Smer. Okrem mnohých ďalších miest navštívil Ilavu aj Dubnicu nad Váhom. Milí priatelia, dámy a páni, chcem vás všetkých požiadať, aby ste využili 15. novembra svoje právo voliť a vybrať si svojho vlastného primátora alebo primátorku a vybrať si vlastných predstaviteľov mestského zastupiteľstva. Nepodceňujte prosím tento moment, tento okamih, pretože mesto, primátor a poslanci majú k dispozícii aj finančné prostriedky, ale najmä rozhodujú o tom, ako vaše mesto bude vyzerať. Mnohí nepodporili ste ženu ako kandidátku na primátorku mesta, toto ešte nebolo v našom meste? Viete, je tu pomerne široká politická zhoda na kandidátovi, v tomto prípade na žene, ktorá by sa mala uchádzať o post primátorky. Je to skúsená regionálna politička, druhýkrát pôsobí vo vyššom územnom celku. Je to veľmi razantná žena a predovšetkým chcem aj oceniť spoluprácu, ktorú má s predsedom Trenčianskeho samosprávneho kraja. Zmena je niekedy dobrá. Ja želám Dubničanom, aby sami zhodnotili, že či to, čo sa dialo doteraz v meste, je uspokojujúce, postačujúce, alebo že či chcú niekoho iného, nejakú novú krv, nejaké nové nápady. Ja som sa pozeral na program pani Bočincovej aj kandidátov na poslancov mestského zastupiteľstva, je veľmi ambiciózny. Môžem len zopakovať moje slova z tribúny, že ako predseda vlády Slovenskej republiky mám povinnosť spolupracovať s mestami a preto určite Dubnica bude mať otvorené dvere na úrade vlády, ak by narazila na problém, ktorý nevie vyriešiť sama. Držím kandidátom palce, ale všetko majú v rukách 15. novembra ľudia. Myslíte, že máte veľké šance v Dubnici nad Váhom? Som predseda politickej strany a momentálne má Smer sociálna demokracia 800 primátorov a starostov na celom Slovensku. Kandidujeme teraz o 500 kandidátov viac ako pred 4 rokmi. Bol by som rád, keby sme nielen obhájili ten počet primátorov a starostov, ale aj sa navýšil tento počet. Viete, je to veľmi komplikované, ak niekto kandiduje z pozície primátora alebo primátorky, tak má určitý náskok, má určitú výhodu, lebo ľudia majú takú zotrvačnosť vo voľbe. O to viac je veľmi ťažké sa presadiť a preto aj tam, kde sa snažíme o zmenu, a musíme prísť a týchto kandidátov podporiť, ale nebudem tipovať, je to v rukách ľudí. Ďakujem pekne. Priatelia, želám vám všetko dobré vo vašom meste, veľa šťastia a zdravia. Želám to vám osobne, vašim známym, priateľom, príbuzným, želám to celej Slovenskej republike. Nech sa nám všetkým spoločne dobre darí. Ďakujem ešte raz za možnosť.